neodvratne je tu koniec kalendárneho roka a teda čas bilancovania a samozrejme ako každý rok, tak je tu čas bilancovania aj v klube, v jedinej plochej dráhe na Slovensku, ale samozrejme budeme sa rozprávať o Speedway klube. Tak neštandardný rok, ako to teda vyzeralo u vás tento rok? Boli nejaké preteky, boli nejaké činnosti, tréningy a mladí? Tak táto sezóna samozrejme bola zvláštna vo všetkých oblastiach, tento rok celkovo. Čo sa týka konkrétne nás, tak my sme mali naplánované toho veľmi veľa, naplánovaného. Určite tam sa rátalo s tým Grand Prix Challenge, s najvýznamnejším podujatím v histórii slovenskej plochej dráhy, čo malo byť takým vrcholom, v podstate mala to byť naša 10. sezóna, tak sme to tak chceli akože v podstate dostať nahor. Mali sme tam plánované preteky rôzne, Európsky pohár, ligy, majstrovstvá Slovenska, juniorské preteky a tak ďalej. V podstate z tých plánov samozrejme vzýšlo, keď to všetko puklo v tej polke marca, keď to už teda bolo jasné, že bude lockdown, ostával sa doma, bol zavretý štadión a tak ďalej. Tak sme tiež nevedeli, tak ako všetci, že čo bude ako. Ale už od začiatku sme sa k tomu postavili tak, že chceme, hej, že ako náhle bude možné jazdiť, chceme robiť preteky, lebo jednoducho si myslím, že nie je dobré čakať doma na smrť, hej, a lepšie je trošku sa odviazať, trošku odreagovať, ak to teda umožnia odborníci, hej, takže tomu sme tak pristupovali. Čo nás mrzelo, už v podstate ešte na začiatku marca sem mali prísť na sústredenie dánska reprezentácia, že v podstate tá absolútna špička na našu dráhu, mali trénovať aj spolu s našimi jazdcami. Sme to brali tak, že mohla to byť dobrá škola pre našich jazdcov s pretekármi z Grand Prix a tak ďalej. Čo to bolo? Koho to bol nápad toto? Alebo... Ono je to tak, že Grand Prix Challenge, čo sme dostali, tak tá svetová plocha dráha to reflektovala a jednoducho... Čiže automaticky tam predtým... Automaticky hneď sa nám ozval Hans Nielsen, niekdajší trojnásobný majster sveta, teraz teda manažer dánskej reprezentácie, ozval sa nám, že by chcel sem prísť vlastne s celou reprezentáciou, zhruba nejakých 15-20 pretekárov, juniori, seniori, že by tu strávili nejaké 3-4 dní. Ubytovanie už viac menej sa zabúkovalo a tak ďalej, s tým, že my sme si dali podmienku, že môžu tam s nimi trénovať aj naši jazdci, bolo to dohodnuté s mestom a jednoducho najprv tam bolo zlé počasie a nakoniec aj táto situácia. Takisto sme to mali dohodnuté aj so Zelenou horou, čo je vlastne poľský plochodrážny klub, kde jazdil Maťo Vaculík túto sezónu. Oni tiež mali sem prísť, tiež celým tým extraligovým kádrom a tiež mali naši jazdci s nimi trénovať. Bohužiaľ toto všetko padlo, potom teda bol zatvorený aj štadión, však krízový štáb tak rozhodol. No a vlastne my sme len čakali na to, že kedy sa situácia vylepší. Potom prišla vlastne situácia s Maťom Vaculíkom, kde teda prišli správy, že v Poľsku sa otvorí sezóna plochodrážna, že sa bude jazdiť bez divákov. No a Maťo, keďže nesedel ešte na motorke, tak chcel trénovať, tak to sme potom riešili vlastne so Slovenskou motocyklovou federáciou a teda s vedením mesta Žarnovica došlo k dohode, Maťo si tu odtrénoval. My počas tej doby, keď sme nemohli vlastne jazdiť, tak samozrejme robili sme okolo toho ďalšie veci, snažili sme sa o takú väčšiu propagáciu zase plochej dráhy a Žarnovice, takže podarilo sa nám dostať do televízií, či už teda do Markízy, RTVS-ky, Jojky so zábavnými videami, ktoré teda sa snažili v športových správach alebo gol bodoch sekundách dávať, aby to bolo také, že jednoducho nemali správy zo športu, tak aby trošku tak videli aj ľudia, že aj tí športovci sa vedia baviť. Takže tam sa nám podarilo dosť, potom vlastne v spolupráci s RTV sme teda spolupracovali na
takej, v podstate na takej relácii o epidémii, čo tu bola, tyfusová epidémia v roku 1958. Čiže takže, historické nejaké. Hej, nie, takže tam o reportáži, tam sme teda do toho boli namočení. Ja už keď tu bol Maťo, tak samozrejme sme sa ozvali aj všetkým tým televíziám, tak boli tu aj televízie, tak sme sa snažili aspoň takýmto spôsobom zviditeľňovať stále tú plochu dráhu. No a už potom ako náhle prišli správy, že už sa môže trénovať a podobne, ako náhle nám to krízový štáb mesta Žarnovica povolil, tak sme tiež začali s tréningami, to bolo tuším niekedy v polovici júna. Začalo sa trénovať, chalani mali prvé výjazdy do Čiech, lebo v Čechách tá situácia bola v podstate lepšia, respektíve tie opatrenia neboli až také prísne, takže chalani chodili do Čiech na preteky. No a dosť netradične 1. a 2. júla sme urobili preteky, netradične, pretože to bolo cez týždeň. A to z toho dôvodu, že sme sa obávali, že nám príde veľa ľudí na víkendové preteky. Aha, a vtedy platilo to obmedzenie do 1000 ľudí. Takže z tej obavy sme, aby sme ľudí nevracali naspäť domov, tak sme to urobili, tuším, streda, štvrtok to bolo. Medzinárodné majstrovstvá Slovenska a prvá Liga Česká. No. Nakoniec to všetko dopadlo dobre, ja si myslím, potom už aj tie sme rozmýšľali ďalej, ktoré preteky ešte urobiť, potom sa robili kalendáre na novo, svetové, európske kalendáre, aj národné, tam sme spolupracovali úzko s Českou plochodráhou, takže sme sa dohodli, že ešte urobíme majstrovstvá Čech juniorov, potom pohár priateľstva, je tá medzinárodná liga, ktorú jazdíme. Tam vlastne bolo najhoršie to, že jedno kolo sa malo ísť v Nemecku, to bolo automaticky zrušené, v Slovinsku sa nejazdilo, to bolo zrušené, Česi z toho vycúvať, takže aspoň u nás sa to odjazdilo, aby tá kontinuita ostala zachovaná. No ten, a ten challenge, ten zrušili oni teda nakoniec, aby sme aj to... Tak, čo sa týka challenge, tak my v podstate už v máji sme predpokladali, že v júli to nebude môcť byť, tak sme požiadali Svetovú motocyklovú federáciu o preloženie termínu s tým, že termín sa stanoví dodatočne. Hovorilo sa o 19. septembri, ale to sme ešte nechceli akože do toho ísť naplno, lebo sme nevedeli, čo bude. A v podstate na konci júna, v priebehu júna sa to tak vykryštalizovalo, že už bolo jasné, že tá situácia sa behom 2 mesiacov radikálne nezmení. A zase také preteky za tých podmienok, aké boli vtedy, že do 1000 ľudí, tak to by sme organizovať jednoducho finančne, ekonomicky by sme to neutiahli, to by sa nedalo. Nakoniec sme teda požiadali Svetovú motocyklovú federáciu, aby teda sme tie preteky nemuseli organizovať tento rok. Oni ich pridelili Goričanu do Chorvátska, kde tá situácia bola predsa taká lepšia, aj tie opatrenia neboli také prísne, takže tam sa to odjazdilo. S tým, že ako sa ukázalo, to bol správny krok, lebo keby sme to na toho 19. septembra dali, tak tam už boli znova tie sprísnené opatrenia, neviem, či tam nebolo iba, že do 500 ľudí na podujatiach, takže to bolo tak šalamúnsky sa to podarilo vyriešiť. S tým, že sme samozrejme deklarovali, že to chceme robiť, lebo tam bol aj problém s tým, že oni mali o to záujem aj predtým Poliaci, Angličania, Švédi, Dáni a tak ďalej, také plochodrážne veľmoci a tým bolo povedané nie a bolo to pridelené nám, takže my sme nechceli o túto šancu prísť, tak sme povedali, že sme ochotní to robiť na ďalšiu sezónu. Budúci rok. No a z toho pôvodného kalendára nám to teda vypadlo a jediné, čo ostalo, čo aj bolo plánované, bolo finále Európskeho pohára do 19 rokov, to, čo sme robili v auguste a vlastne to boli také vrcholné podujatie, nielen naše, ale ako to nakoniec aj sa ukázalo, tak v celej motoristickej sezóne na Slovensku to bolo najvýznamnejšie podujatie, ktoré sa tu odjazdilo. Takže bohužiaľ. Sme radi. Áno, na jednu stranu je to samozrejme smutné, na druhú stranu sme radi, že my sme sa postarali o takúto raritu, že sme boli schopní také významné podujatie zorganizovať. A tak nejak sme sa dopracovali do konca sezóny. Samozrejme,
Bolo to veľmi náročné. Uvedomovali sme si, že plocha dráha nie je tá prvorada v našich životoch, že zdravie a tak ďalej, hej, že je tu na prvom mieste, alebo respektíve vyššie. Ale zase na druhú stranu chceli sme robiť čo najviac a nechceli sme vypustiť celú sezónu, ako možno väčšina európskych klubov urobila, že vypustili celú sezónu. Takže zorganizovali sme v prísnych podmienkach 5 medzinárodných pretekov. Všetko samozrejme bolo konzultované s Úradom verejného zdravotníctva, kde už teda ma hádam poznajú všetky zamestnanky, lebo som tam telefonoval, hádam každý týždeň, lebo vždy sme si prechádzali, a tak, aby sme sa nedopustili nejakej chyby, aby zbytočne sme neohrozili aj my ľudí, takže bezpečnostné opatrenia boli urobené presne podľa toho, čo nám povedali, všetko klapalo a som veľmi rád, že nevieme o nejakom prípade, že by sa stal na našich pretekoch, že by sa šíril teda ten koronavírus vďaka našim pretekom. A to sme tu teda mali Dánov, Nemcov, z Prahy jazdcov, Slovincov, proste z celej Európy, z Anglicka, z Veľkej Británie teda, takže nič také sa nestalo. Myslím, že aj vďaka tomu, že sme to fakt držali v takom prísnom režime, ako to bolo. Tam samozrejme tiež bol a videl som, že teda aj v DP, aj v zákulisí, aj ten personál v podstate obslužný nosil rúška a tak ďalej. A samozrejme, čo sa týka divákov, takisto ste nechávali rozostupy, každý druhý rad a tak ďalej a tak ďalej. Takže keby sme to teda mali zhrnúť, z tých koľkých vlastne plánovaných pretekov nakoniec bolo tých 5? Tam sa ani veľmi neznížil ten počet pretekov. My sme vlastne plánovali asi 6 pretekov sme mali v pláne. Uh-huh. Akurát, že nám tam vypadol ten Grand Prix Challenge, lebo v podstate, keď sa budeme baviť aj o tej nasledujúcej sezóne, tak tá koncepcia je, že to sú top preteky a musíme tomu prispôsobiť celú sezónu. Nie je možné tam urobiť 8-9 pretekov. V našich silách to nie je. My sme amatéri, ktorí to robia popri práci. Takže keď sú takéto veľké preteky, tak musíme tam nejaký priestor nechať. Kompenzovať to. Áno, takže niečo úplne na začiatku sezóny, niečo úplne na konci sezóny, ale v strede sezóny je gro tie hlavné preteky. Pýtam sa, lebo zvyčajne teda ste mávali tých 8-9 pretekov za rok, takže som si myslel, že teda tiež vypadli 3. Tak ono v podstate tak, sme sa sústredili na to Grand Prix Challenge. No dobre, spomeňme ešte teda takéto, dá sa povedať, zákulisie Speedway klubu, či ste teda trénovali, či ste priberali nových a tak ďalej, tá vaša škola Speedwayská a podobne. No čo sa týka tejto sezóny, tak samozrejme Maťo Vaculík je tiež našim členom, takže mali sme 5 pretekárov, ktorí jazdili na tých klasických 500-kách motorkách, 4 juniori a pribudol nám vlastne taká rarita znova. Prvýkrát v histórii slovenskej plochy dráhy sme sa pustili aj do nižšej kubatúry 250-ok a tam začal jazdiť Juraj Šuška, ktorý absolvoval 5 pretekov v Čechách a vlastne tak zbieral skúsenosti ako 13-ročný. Lebo v podstate tú licenciu na klasickú plochu dráhu môže mať až od 15 rokov. Takže tak to mohol už skôr, keďže on vlastne trénuje, už 3 roky trénoval, tak sme chceli, nech to teda vyskúša. No a ďalší prírastok teda bol Rasťo Cíferský v tých klasických, v tých 500-kách. No a odbudol nám pred sezónou, teda skončil s plochodravou Michal Tomka, prestávku si urobil Michal Danko. My sme jednoducho aj túto sezónu povedali aj chalanom, že nemôžeme im možno tak finančne pomôcť ako počas tých minulých sezón, lebo my sami sme boli odrezaní od financií a toto cestou sa chcem aj poďakovať mestu Žarnovica, respektíve Mestskému úradu Žarnovica za ústretovosť, že nám počkali so splatnosťou niektorých faktúr, lebo jednoducho boli tam nejaké 3 mesiace, kedy sme nemali na platenie elektriky, nemali na platenie vody stočného a tak ďalej. Čiže s týmto všetkým, s energiami, s týmto všetkým nám počkali a už potom, keď už sa sezóna trošku rozbehla, už sme získali aj nejaké peniaze aj od sponzorov alebo z dotácie alebo podobne, tak sme to mohli všetko zaplatiť. Takže
bolo to dosť také, že aj ja som sme nedokázali až tak pomôcť, ako to bolo v minulých sezónach. Ono samozrejme, tú klasiku, tie, ja neviem, oleje, metanol, súčiastky nejaké, hej, nejaké pneumatiky, a z časti pokryté nejaké cestovné náklady a tak ďalej, to mali, hej. Zvládali? Ale nie tak, ako keď je bežná sezóna. Takže ani sme ich netlačili nejak, aby jazdili veľa. Odjazdili nejaké preteky. Najviac mal, tuším, Jakub Valkovič asi 19 pretekov odjazdených, ostatní mali tak nejak 13, 11, 10 pretekov. Akurát táto sezóna, čo bola ďalšia taká rarita, že vďaka koronavírusu niektoré štáty odstúpili zo šampionátov, z majstrovstiev sveta Európy. A vlastne tie Európske a Svetové motocyklové federácie hľadali potom náhradu. A my sme boli tí, ktorí pohotovo zaplňali tie miesta. A vďaka tomu sme napríklad prvýkrát v histórii štartovali vo finále majstrovstiev Európy dvojíc, vo finále majstrovstiev Európy juniorských družstiev a v semifinále majstrovstiev sveta juniorských družstiev. Čiže predtým by sme si na to netrúfali, aj z toho dôvodu, že nemáme takú širokú základňu jazdeckú, ako to majú v tých väčších krajinách. A jednoducho vďaka tomuto sme do toho išli. Keď vás vyzvali, no tak a jednoducho to, čo nedokázali napríklad Švédi, hej, čo si myslím, že sú veľká krajina, čo sa týka plochy dráhy, mocnosť, veľmoc, hej, to, čo nedokázali Rusi, to, čo nedokázali Nemci, tak sme dokázali my, hej, že máme široké juniorov a všetci štyria to jazdili, hej, takže sme to dokázali tak mobilizovať tie sily, čiže na tú stranu to bolo super a aj touto cestou určite patrí pochvala našim jazdcom, že dokázali sa aj oni takto postaviť k tomu a fakt, že zodpovedne odjazdili takéto preteky. Takže to bola taká zaujímavosť, rarita. No. Keď sme už pri tých jazdcoch, tak samozrejme je to, čo som spomenul, koniec roka. Tak kto bol prekvapením tejto sezóny, čo sa týka samozrejme úspechov? Kto sa tak vyšvihol? Tak nejaké veľké úspechy neboli, lebo hovorím, že tá sezóna bola celko taká zvláštna. Tak keby si ich mal zoradiť, tých vašich, teda kto keby som mal zoradiť, najúspešnejší v tejto sezóne. Nejakých. Tak tento rok naša jednotka bol určite Jakub Valkovič, ktorý vlastne v majstrovstvách Slovenska obsadil štvrté miesto, čo je zatiaľ najlepšie spomedzi našich juniorov. Stal sa majstrom Slovenska juniorov. Skončil tretí v majstrovstvách Čiech juniorov, čiže myslím, že Jakub Valkovič bol taká naša jednotka v klube. No a dvojka tak David Pacalaj, ktorý ale odjazdil dosť málo pretekov. On vlastne odjazdil, myslím, že asi 9 pretekov. A bol teda druhý v majstrovstvách Slovenska juniorov a škoda, no, že vynechal niektoré preteky, ktoré mohol ísť. Mohol štartovať viacej aj v Čechách a tak ďalej. Bolo to jeho rozhodnutie. Tam mal nejaké zranenie, nie? Za začiatku? Zranenie ani nie, ale skôr riešil technické problémy. Mal aj nejaké zdravotné problémy, choroby a tak ďalej. Sa mi vidí, že bol operovaný, alebo čo nie? Nie, či to bol minulý, v Lani. Aj tak, aha, to som si. Dobre. Ale mal nejaké aj takéto problémy, ale škoda, no, keby myslím, že viac chcel, tak mohol viac tých pretekov absolvovať, ale hovorím, my sme netlačili na nikoho, bola situácia, aká bola, my sme tiež neboli schopní im vyhovieť vo všetkom, takže sme to nechali tak. No a potom nás, samozrejme, Jan Čmihalík si odjazdil to svoje tradičné a celkom nás prekvapil ten náš nový prírastok Rastio Ciferský, ktorý prešiel pred 3 rokmi z motocrossu na plochú dráhu. Sice už teraz mal prvú sezónu až ako 21-ročný, ale veľmi dobre štartuje, dokázal aj majstrovstvá Európy juniorských družstiev vo finále v Poľsku. Preštartoval skúsenejších tých jasov, tie hviezdy mladé, hej,
že tí poľskí komentátori úplne boli v šoku, že nejaký Rasťo Ciferský, áno, a ešte ktorý začiatočník ide prvú jazdu majstrovstva Európy a zoštartuje prvý. Hej, no. Tak asi tomu aj ten motokros niečo dalo, že už teda nesedel úplne prvýkrát na motorke, aj keď je to samozrejme niečo iné. Ale samozrejme musí ešte popracovať na ďalšej svojej jazde, lebo už potom strácal na tých súperov, ale tak je to jeho prvá sezóna. Uh-huh. No a podarilo sa mu napríklad vyhrať 5. ročník memoriálu Michala Matuly v Kopčivnici, takže tiež celkom fajn, také na naštartovanie. Tak uh-huh. Ja si myslím, že keď bude na sebe makať, tak keď bude poctivo jazdiť, lebo on v podstate odjazdil druhý najvyšší počet pretekov z našich juniorov v tejto sezóne, keď pôjde takto ďalej, tak si myslím, že sa môže prepracovať medzi tých kvalitnejších jazdcov, takže a plus samozrejme nechcem zabudnúť na to nášho najmladšieho Benjamína Juraja Šušku, ktorý vlastne začal tie 250-ky jazdiť ako prvý Slovák, slovenský pretekár, zabezpečili sme mu jednu motorku si kúpili oni, takže jazdil s dvomi a naberá také tie skúsenosti, spoznáva druhé dráhy a tak ďalej. A sa mi páči aj taká ich spolupráca s tým Rastom Ciferským, že chodia spolu trénovať, chodili do Rakúska spolu trénovať a tak ďalej. Takže sú takí samostatnejší, čo my sme veľmi radi. Nepotrebujú vás nejaký servis veľký okolo, že sa dokážu aj sami takto. Úplne niekoho nového, kto by sa tento rok vlastne prihlásil, tam asi nemáte. Hej, no, tak tento rok bol celkovo taký, takže úplne nového nemáme. Máme ešte takého ďalšieho, takého nádejného Sebastiana Matejova, ktorý teraz mal tuším 13 rokov. Ale s tým zatiaľ sme sa rozprávali a zatiaľ asi nebude jazdiť tie 250-ky, ale na klasickej 500-ke trénuje. Máme s ním už dohodnuté to, že chceme, aby teda jazdil na tréningy do Čiech, vieme mu sprostredkovať sústredenie v Poľsku a tak ďalej, takže v tej ďalšej sezóne sa mu chceme viac povenovať. Rozhodli sme sa skôr venovať tak individuálnejšie tým jazdcom po tých skúsenostiach, ktoré máme za 10 rokov, lebo keď ich bolo aj viacej, tak jednoducho v našich silách nie je mať 12 jazdcov, hej, 6 pretekárov, 6 začiatočníkov, lebo jednoducho my sme amatéri. Máme svoje limity, či už finančné, časové, alebo jednoducho sú tam tie limity. Sme radi, že máme trénera Jančiho Daniela, ktorý fakt obetavo chodí každý jeden tréning, venuje sa chalanom. Chodí s nimi aj mnohokrát do zahraničia, hej. Čiže to je úžasné, aj keď tento rok už oslavil 70 rokov, ale ide s ňou tá energia, hej, že niekedy človek je vyčerpaný a pozrie sa na neho, že fú, tak tento to zvláda v pohode. Takže to je super. Ono celkovo by som chcel ešte tak spomenúť, že máme takú dobrú partiu v klube. Lebo aj teraz, keď sme mali pohár priateľstva, tak to je taká kamarátska atmosféra, prídu Slovinci, Nemci, Česi, hej, sedí sa, rozpráva sa a tak ďalej. A fakt nám všetci tak hovoria, že vy tu máte super, že máte veľa ľudí, ako myslím teraz tých organizátorov, ktorí sú ochotní niečo robiť, hej. Že toto napríklad je problém vo väčšine klubov v Čechách, hej. Problém s týmto majú napríklad aj Slovinci a všade inde, hej, že málo ľudí majú, hej, lebo dnes sú ľudia naučení skôr tak, že zamestnanie a za domov, peniaze, hej, podstate, alebo aj respektíve za peniaze, hej, a lenže v našich podmienkach sa to za peniaze nedá robiť. Takže to je úplne super a týmto chcem sa aj poďakovať našim členom všetkým, ktorí tak obetavo prikladajú ruku k dielu a fakt, že to nie je o dvoch, troch ľuďoch, ale je to o 40-50 ľuďoch, čo sme vlastne na každých pretekoch, lebo či je to vlajkár, či tá, čo predáva vstupenky, alebo ten, čo je na DP, alebo hoci to, proste je nás tam 40-50 ľudí. A hlavne, že ich nemusíte platiť. No, takže vďaka tomu tu tá plocha dráha funguje, hej, že vďaka tomu môžeme jazdiť ligy a vďaka tomu môžeme mať svojich pretekárov. Dobre, tak na záver sa pozrime, aj keď zatiaľ je to všetko vo hviezdach, na tú sezónu budúcu, teda 21. Tak ak by teda tá situácia, tá zdravotná bola teda normálna, nazvime to tak, tak čo všetko máte pripravené, čo by ste radi?
Tak ono v podstate aj tak ako minulú sezónu, aj túto chceme naplánovať tak, ako keby bola normálna, hej. Že vždy ideme do toho, že bude normálna sezóna. A vždy je to taká výzva, lebo nikdy nevieme, ako čo vypáli, či počasie na pretekoch, či diváci, či financie, či sponzori a tak ďalej. Vždy sa to tak akože počas sezóny vyvrbí. Ale na ďalšiu sezónu trošku nám to teda aj komplikuje tá situácia. Mali sme cestovať do Čiech, kde vlastne dohadujeme kalendáre, kde sa stretávame všetky kluby z celých Čiech plus my. A na kalendárnej porade riešime šampionáty a podobne. Toto teda nemáme, nebude tento rok, možno v januári alebo februári, uvidíme. Takže aj kalendár momentálne nevieme. Jedinú istotu, čo máme, je tá najväčšia, to najzaujímavejšie, že 21. augusta 2021 budeme organizovať Grand Prix Challenge. Sme veľmi radi, že sme dostali tú dôveru znova. Boli síce hlasy, že či neriskujeme a podobne, že to vie, ako to vypáli, situácia okolo covidu, peňazí a tak ďalej, ale jednoducho bolo to buď alebo, hej, že ak by sme to nepožiadali tento rok, tak už by sme to nedostali, hej, že dostali by to možno niekto iný a už tie ďalšie roky už by sme neboli v tom poradí, respektíve možno o ďalších 10 rokov. Takže chceme tie preteky, urobíme všetko preto, aby to bolo na dobrej úrovni. Verím, že do toho augusta sa aj situácia znormálni, že diváci tam budú môcť prísť v čo najhojnejšom počte, že tá kulisa bude dôstojná tým veľkým pretekom. No a samozrejme okrem toho Grand Prix Challenge chceme odjazdiť medzinárodné majstrovstvá Slovenska, budeme jazdiť prvú lígu Česku, budeme jazdiť pohár priateľstva a chceli by sme aj nejaké juniorské preteky zobrať, nejaké majstrovstvá Čech juniorov a potom aj tie preteky 250, takže plánujeme tých 5-6 pretekov v sezóne, tak ako to malo byť v tomto roku, tak to plánujeme aj na ďalšiu sezónu s tým, že teda to gro bude Grand Prix Challenge. No a už samozrejme zabezpečovať tú činnosť, ako vždy, tie tréningy, starostlivosť o jazdcov, hej, robenie im kalendárov, prihlasovanie na preteky, podpora a tieto veci okolo. To nevypustíme. A ako náhle bude možné, tak by sme chceli aj samozrejme propagovať plochu dráhu na rôznych akciách, ak teda budú. A tak ako vždy, jednoducho okolo toho, čo najviac behať a zviditeľňovať nás, lebo sme si všimli, že síce bola tu teraz a je kríza, ale fanúšikov zaujíma tá plocha dráha stále, hej, že teraz sme trošku lepšie rozbehli facebookovú stránku a jednoducho tam to žije, hej, že tam je, tie videá, tie veci, ktoré tam zdieľame, história žarnskej plochej dráhy a podobne, že to ľudí zaujíma, hej, a zaujíma to aj našich ľudí, ale aj zo zahraničia. Máme veľmi dobrú odozvu, že tí ľudia fakt, napríklad na ten Grand Prix Challenge, keď mám len povedať, tak už v lani, v decembri, čo viem, tak bolo vypredaných väčšina hotelov okolí Žarnovice, hej, že už boli zabukované, tam sme mali samozrejme fanúšikovia z Veľkej Británie, Švédska, Nemecka a tak ďalej, hej, čiže toto očakávame aj tento rok a to svedčí o tom dobrom mene, ktoré tu šíri teda plocha dráha o Žarnovici, čiže a samozrejme aj to prostredie, ktoré máme. Ľudia sú úžasnutí, keď prídu a oni rozprávajú, že tie nádherné kopce okolo štadióna, taká scenéria, aj, že že to je kotlina a v strede štadión. Áno, lebo väčšinou, keď ideme takde z zahraničia, tak je to takde medzi bytovkami alebo na okraji mesta proste nejak, alebo nejaká priemyselná štvrť, alebo také. Rovina. Hej, že nevidno nič také, hej. Ale u nás je to nádhera, že zo štadióna krásne tie kopce vidno, hej. Sa im to zdá, že je to tak, zasadené v prírode. Tak, a do toho tá rodinná atmosféra, tí diváci, všetko, takže to všetko pôsobí a tí ľudia sem chodia a nechodia, keď prídu zo zahraničia, neprídu sem na tie 4 hodiny na preteky, ale zostávajú tu, hej, deň, dva na víkend, niektorí na týždeň dovolenky a tak ďalej si tu robia naokolo, takže ja si myslím, že to prispieva aj k tomu cestovnému ruchu a prispieva teda k tomu zviditeľneniu nášho mesta.
tak už len, aby bol nejaký ten, tá sezóna a ten nejaký cestovný ruch, ale dúfajme, že sa táto situácia ukludní zdravotná a teda, že všetko a všetky tieto plánované preteky, nie len tento jeden najväčší, dokážete budúci rok spraviť. Takže ja ďakujem pre túto chvíľu za informácie. A ja ďakujem veľmi pekne.